V Slovensku by mal vyrásť ďalší strategický park. Vláda odobrila vydanie osvedčenia o významnej investícii na projekt v Šuranoch v okrese Nové Zámky. A teraz údaje. Na priľahlých poliach by mal vzniknúť areál s rozlohou takmer 400 hektárov, ďalších 100 hektárov má tvoriť infraštruktúra. Celý projekt má za takmer 2 milióny eur pripravovať štátna spoločnosť MH Invest. Priemyselná výroba, služby, výskum aj vývoj. S týmito aktivitami ráta vládou schválený materiál na týchto poliach pri Šuranoch. Lokalita Šurian bola vybraná najmä s ohľadom na predbežný záujem niektorých investorov o investície na západe Slovenska s dobrou koľajovou infraštruktúrou a vhodnými možnosťami energetického napojenia na elektrickú sieť. O celom projekte sa zatiaľ v regióne oficiálne nehovorí. Vedenie mesta nás odbilo s tým, že je nateraz viazané zmluvou o mlčanlivosti. Možný príchod väčšieho investora prekvapuje aj ľudí v regióne. O tom nič neviem zatiaľ. Nebudú chodiť ľudia do zahraničia robiť. Nevedelo sa o tom. Myslím si, že každá nová pracovná príležitosť je v regióne dobrá, ale záleží na tom, za akú cenu to bude, pretože pokiaľ nie je vybudovaná dopravná obslužnosť k tým budúcim prevádzkam alebo k tomu priemyselnému parku, tak to bude veľká katastrofa. V regióne rýchlostná cesta chýba, štát s výstavbou ráta o niekoľko rokov. Na miestnych komunikáciách je zvýšený tlak dopravy aj teraz. Aspoň sa zlepšia, dúfam, cesty. Na jednej strane to bude, ak by tam bola zamestnanosť, tak si myslím, že to bude dobré. A na druhej strane? No na druhej strane, ja neviem, uberie sa z orné pôdy. Kedy park vyrastie, je otázne. O tom, aký investor ho obsadí, ministerstvo hospodárstva vraj rokuje. V regióne sa neoficiálne spomína automobilový priemysel. Čo sa týka prístupu k príprave reálnych možností pre investorov, pokiaľ je daná lokalita naozaj pripravená s konkrétnou dostupnosťou zdrojov energie, napojenia na nejakú infraštruktúru, aby sa teda nepredávali nereálne možnosti. Toto je určite dobrý krok. Západné Slovensko je logickou voľbou pre zahraničných investorov, a to nie len pre dobrú dopravnú dostupnosť. Je to predovšetkým preto, že tam sa nachádzajú 3 zo 4 automobiliek a je teda možnosť koncentrovať tú výrobu vrátane dodávateľov. Vlani v decembri odobrila vláda štatút významnej investície pre strategické územie Valaliky na východe Slovenska. Podobných lokalít vraj plánuje pripraviť viac. Jana Obrancová, RTVS.